No dobre, priatelia, toto je part 2. Ježiš. Keď toto pozeráte, keď ste nepozerali part 1, tak poďte do part 1. A potom, a to je základ najprv, a toto je teraz jadro. A možno bude aj part 3, keď dáte subscribe, like a komentujte. Ďakujem. Asi toto teraz není naživo, ale neviem. Len dajte like a toľko. Nič od vás nechcem, mi ťažké. No, tu je niekto. No super, super, super. SCP, no nehovorte. Dobre, tam bude Slenderman alebo tak niečo. Benny neleží na mojej ruke. Ježiaľ ma otepluje tento pes, pane Bože. Jaj. No dobre, teraz tu bude SCP. Ahoj SCP, ako sa máš? Už sme sa 3 dne alebo 2 roky nevideli. No. No, videl som. Videl som všetko, môžem zomrieť. Slenderman zabí ma. No, gratulujem. Gratulujem, môžem ísť do neba. Pennywise. Je, stará hudbička je back. No kde je tá kos? Kde, odkiaľ zobral to rádio, že It's Rain Tacos? To je tá najlepšia hudba v celom Robloxe. Burst Jetpack. Čo? Ja, to sú len za Robloxy, ok? No, go, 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 go! Za ním. Yes! OG hudba je back. Dobre, ja tam nejdem. The Granny House. 360! No dobre, idem preč, idem preč. Jedna staréna sa tam smeje. No. Ne. Nemajkujte, či ňamkujte. Pizza. Hej, Granny. Granny som už nehral 3 roky. Lebo som rageoval. Vieš ty. Ó, ne. Idem 360 non-scopovať. Preskočiť oheň parkour. OK. GG. Ó, Granny. Granny ma chytila tá starena. OK. Prežil som. Je. Partizujem. No, ne, nepúšťajte ma tam. Bože, nelaguje mi pod toto obrazovka. To čo je? Jaj. Jeff. Aha, Jeff, to je. A prečo mi laguje obrazovka? No, už mi nelaguje konečne. Ahoj, Jeffko. Malé dieťatko. No, dobre, asi som ho naštval. A hovorím, že som ho naštval. Back. Ide mestská hudba. Jeff, ja som ešte mladý na zomretie, takže ma nezabíjaj. Mám 10 rokov, takže ma nezabíjaj, prosím. Ty máš niekoľko 20, takže ti môžem skočiť aj na hlavu. No, no prečo každý laguje? Idlu, guys, môžem teambagovať. Prečo tu... Čo pre Boha je? Oh.
Dobre, tak ideme na ďalšiu hru. A keď dáte like and subscribe, tak ideme na Minecraft. Čaute.